Vítajte opäť v huslovej dielni a tiež vítame hudobníkov všetkých iných nástrojov. Dnes sa budeme rozprávať o veľmi známej skladbe s názvom Sunny. Poďme si ju zahrať. Ako ste určite zaznamenali, tak dnes je o čom rozprávať, pretože máme tu jednak solo a jednak tu máme špeciálny typ rytmického sprievodu na husliach, ktorý vyvinuli huslisti v Amerike a má názov chopping od slova chop, sekať. Za otca chopu, budeme to tiež takto nazývať, sa považuje výborný multižánrový huslista Richard Green a ďalej chop zdokonalovali huslisti ako Darrell Anger a do absolútnej dokonalosti ho doviedol geniálny chopper Casey Dreeson, ktorý mimochodom spolu s Darrellom Angerom vydali aj školu chopu, teda rytmického hrania na husle. No a my si chop môžeme priblížiť tiež. Čo je teda základom chopu? Napadá ma jedna veta, ktorú raz spomenul Darrell Anger a ktorá znela: Goodbye good technique, but welcome good groove. No a je to myslené trošička aj tým, že pri žabke slák vytočíme trošku do opačnej strany, ako zvykneme hrať, alebo ako sa zvykne učiť vo vážnej hudbe. To znamená, že takto, ako keby sme ním mávali a teraz už len dopadneme kolmo na struny, pričom v momente dopadu akoby ten sláček urobil taký mikroťah. Hej, lebo keby sme len dopadli takýmto spôsobom, tak nič nám nezaznieje, ale keď dopadneme s tým, že urobíme asi taký polmilimetrový tým dopadom taký polmilimetrový poťah sláčikom, tak dostaneme takýto zvuk. No a keď dopadneme, necháme ležať a potom rytmicky zasa slák zdvihneme, tak naraz dostaneme niečo takéto. Všimnite si, že ľavou rukou zatlmujem struny. Takže dopad a potom odťah. Dopad, odťah. Toto je základný pohyb, z ktorého vychádza celá tá komplexná rytmika chopu. Takže môžeme si toto skúšať a ďalším takým krokom je, že
urobíme tento pohyb, odťah, dostaneme sa nad hmatník, skoro, a tam znova urobíme čop a odťah zasa smerom k sebe. Takže dostaneme 4 rytmické zvuky. Ako by to prenášanie sláčika vytváralo tieto dva rytmické medzitóny. A ako ďalší krok bude zapojenie tónov alebo dvojhlasov. Môžeme skúšať. Z tohoto pohybu, predstavte si, to je podobný pohyb, ako keď hráme na gitare a ruka ide stále hore-dole a niektoré pohyby zabereme a niektoré zahráme nad strunami, tak nám vzniká nejaký rytmický pattern, tak toto nám rytmický pattern vzniká tiež pridávaním tónov do tohoto pohybu dvojhlasov. Tým pádom, alebo teda s tým, že ten pohyb tej ruky musí byť stále takýto kontinuálny. Či zaberem, alebo či hrám chop, alebo či hrám tón. Môžeme prejsť ku solu. Dôležité je, aby sme za žiadnu cenu sa nesnažili do tohoto funky, akustického funky štýlu swingovať osmičky. Musíme hrať tu veľmi rovno a snažiť sa hrať čo najpresnejšie. Použil som v tomto sole rôzne typy stupníc. Začínam hneď blúzovou stupnicou. Blúzová stupnica od tónu A znie takto nejako. Určite nám toto znenie niečo pripomína v tisícoch nahrávok, v hre, povedzme, gitaristov, dýchárov, klaviristov. Všade počujeme fragmenty blúzovej stupnice. A na tejto stupnici, ktorá má molový charakter, ako počujeme. Je zaujímavé to, že ju môžeme s úspechom použiť do A-molu, keďže je to A blúzová stupnica, ale taktiež ju môžeme použiť aj do A-duru. A tam práve tá
tá tercia vytvára takú tú blúzovú náladu. Tá tercia v blúze sa volá sa nazýva blue tone a robí takú tú charakteristickú atmosféru a náladu. A také príklady na blúzovú stupnicu, čo ja viem. Ďalej tu máme veci, s ktorými sme sa už zaoberali v minulých dielňach. A to sú alterované stupnice. A napríklad v takte 4 alebo v takte 12 alebo v takte 16 alebo v takte 27. Tentokrát som pripojil okrem smykov aj prstoklady, takže môžete si pozrieť, že som zvláštnym spôsobom zbehol v takte 16 do druhej polohy a potom cez prázdnu strunu do prvej polohy a vzniknutý glis z D-čka na C-čko, tak mi spravil taký celkom zaujímavý zvukový efekt, ktorý je vhodný do tejto hudby. Tak to by bolo na dnes všetko. Skúste si zahrať chop, skúste si zahrať solo. Dúfam, že budete mať z týchto nových informácií radosť a ja sa budem tešiť niekedy na budúce. Majte sa pekne.